máme tiež nejakú peknú budovu. A samozrejme zase nádherné kvietky. A domčeky, byty také strešné. Sú tu billboardy, na každom sú nejaké programy mesta. Zase prebiehajú samé programy mesta. To tu nádherné. Mesiačik nám svieti. No a toto je tá prvá časť v podstate námestia a pešej zóny v Trnave. Také pekné sochy sú tu, aj všeličo. Aj tu postrekujú. Je tu pekný páčik s lavičkami zase. No tie sme ani nevyskúšali, ale vyzerá to také príjemné taktiež posedenie. No samozrejme, samé podniky nádherné, krásne. A zase lavičky. To nejako u nás. Učenci. Ale že tam je to lepšie trošku. Tam by sa tiež išla nejaká pešia, no. No a tu sme už na začiatku v podstate celého tej časti pešej zóny a tam je ďalší páčik v podstate ďalej tiež a je to tu pekné. Dobre. Teraz s vami lúčim z Trnavy a teším sa zase na ďalšie skvelé videjka. Ahojte, majte sa pekne.